Niko, tak mi už prezrať, čo si mi to vlastne chcel povedať. Ak majú veci medzi tebou a mnou pokračovať takto, potom bude najlepšie, keď to ukončíme, áno? Dobre, v tomto prípade si myslím to isté. Hej, Lupita, počkaj. Čo tým chceš povedať? Vôbec nič. Ak chceš, aby sme sa rozišli, tak s tým nemám problém. Skončíme to, koniec. Ako si dopadol? Povedal som jej, aby sme sa rozišli. A? Rozišli sme sa. Niečo ti poviem, Niko. Ty si o to koledoval. Ale prečo? Čo som urobil? Teda... Nie. Spýtaj sa, čo si neurobil. Dobre? Rozmýšľaj o tom. Nech sa páči. Ďakujem, Kati. Ďakujem. Počúvajte, dievčatá, už mám všetko pripravené. Kameru, kazetu, všetko. Už si musíš len dohodnúť stretnutie s Joaquínom, aby ti to odovzdal. Jasné? Jasné. Počuj, Sally, ideš so mnou? Vieš, že sa toho bojím a som z toho nervózna. A vtedy som strašne hladná. Snáď nechceš, aby som pribrala. Pozri, Selina, nechod na mňa s týmito výhovorkami. Ja tvoje klamstvá poznám. Ahojte, dievčatá. O čom sa Ahoj. bavíte? Ahoj, moja krásavica, zlatíčko, pusínka. Máš problém, Biko? Povedala si im už, že si moja frajerka? Láska moja jediná? To nie je pravda. Nevedeli, že sme frajeri? Gratulujem ti, Mia, ste naozaj pekný pár. Áno. Ďakujem. Áno, boli sme stvorení na to, aby sme boli spolu, ale... Tuto so samičkou boli trochu problémy. Nemyslela som si, že skončíš pri Giovanni. Áno. Poď ideme. Ahoj. Ahoj. Dobre, maličké, teraz vás opustím, pretože určite hovoríte o dievčenských veciach, takže sa tu majte pekne a buďte dobré. Ahoj. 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 Mia, nechcela som ti to hovoriť, ale Giovanni je úplne nadržaný. Veď mu to priamo kričí z očí. Čo to nevidíš? Prosím ťa, Viko, nehovor tak o ňom. Toto nechaj radšej na mňa, dobre? Ja sa ho pokúsim zmeniť. Bude to môj najťažší projekt v tomto roku. Počkaj, ja som asi zle rozumela. Chcela si povedať, že to bude najnereálnejší projekt, nie? Už prestaň, Selina. Už ma viac nedeptajte, dobre? Radšej poďme urobiť to, čo sme si naplánovali. A čo je najdôležitejšie, dobre? Dobre. Mínku! Džusik, Mia, nechceš ho? Nie. Neviete, koho sú tie knihy? Netuším. Čo máš? Alma, práve prišiel. Čaká už na teba vonku. A kto? Akože kto? Mončo, tvoj ex. Bože môj, tu máš. Počuj, mám ho pustiť dnu? Prosím ťa, prestaň si ako šibnutá. Tak Alma, čo? Pusti ho dnu. Vezmi si tieto hodinky. Keď vstúpi, tak si odpočítaš 20 minút, dobre? Potom sa vrátiš a povieš, že mám skúšku, alebo niečo iné. Ale len 20 minút, ani o minútu dlhšie. Zabijem ťa, ak to bude viac, Pepa. To ti nebude stačiť na to, aby si z neho dostala informácie, Alma. Nerozčuluj ma zase, Pepa. Ak sa mi do 20 minút nepodarí dostať z neho tie informácie, tak sa zabijem, alebo obesím. Prosím ťa, Alma, toto nehovor. No, už ho pusti, som Hodinky pripravená. mám. Ale nechaj tu tuba, prosím. Aha, Ak niečo, dobre. ochráni ma. Prosím, vstúpte, nech sa páči. Wow, Zlatko. Ahoj. Mončo, tu poprosím ťa. Mončito, zlatko moje. Aká si pekná. Hovor, čo sa stalo, Diego? Čo povedal otec? Nič, vôbec nič. Akože nič. Musel niečo povedať na ten list. Nie, povedal, že sa mu páči a šalalalala. Veď to poznáš. No tak, Diego, povedal si mu, že ti pomohol Madariaga? Ako by som mu to mohol povedať? Prečo nie? Hneď by zistil, že ten list je výmysel. Čo sa deje, chlapci? Ha. Ako sa majú moje najobľúbenejšie sliepočky? Viete, čo je nové? Nuž, tak sa zdá, že Giovanni má svoju samičku. Miguela. No. Akveda. Prosím vás, je to dievča. Ako sa len volá? Je taká populárna.
Mia Kolučiová. Čo? Mia? Si vtipný, chlapče. Giovanni, ale no tak. Mončo, je to tak dávno, čo sme sa naposledy videli, však? Počuj, vyzeráš veľmi dobre. Fotografie k tebe nie sú spravodlivé. Si krásna žena, nádherná. Ďakujem. Aj ty dobre vyzeráš, ako sa tak pozerám. Vieš, sledujem tvoju kariéru v novinách, časopisoch, v televízii. Áno. Podľa mňa si speváčka storočia. Yeah! Nepreháňaj pre Boha. Hovoríš to kvôli tomu, čo pekné sme prežili. Nikdy si neodpustím, že som ťa nechal ujsť. Slovenské znenie pre televíziu Doma vyrobilo štúdio VDSP. Zvukový majster Michael Kmeď, produkcia Jana Polakovičová, asistentka réžie Ingrid Frlajsová, preklad Eva Fitková, dialógy Dagmar Bruckmajerová, dramaturgia Albert Jurčišin, réžia slovenského znenia